Metóda Rush mi do života priniesla ľahkosť. Pomohla mi vyrovnať sa v ťažkých situáciách, veľmi ťažkých, so stratou. A pomohla mi aj v každodennom živote. Pomohla mi v práci, pomohla mi v efektivite, v komunikácii s ľuďmi. A to nie je len o tom, čo tá metóda pre mňa urobila, ale je to tá cesta aj ďalej, ako ju budem používať a ako budem žiť šťastnejšie, lebo ju poznám, lebo ju používam a už rozhodne ju budem šíriť ďalej pre tých,